až veľký bolo, že pracovný list. No na ten pracovný list sme mali, tam boli prekreslené čiarky, vlhovky, a ceruskou bolo treba tie riadky dokončiť. No a ja teda ako prváčka som túto úlohu robila. Začala som, niečo sa mi tam nepozdávalo, tak som sa rozhodla použiť gumu. To som sa teda tiež vtedy stretla prvýkrát. Vygumovala som, skúsila som znovu. Zase sa mi tam nepozdávalo, zase som vygumovala. Pokračovala som dovtedy, než som na pracovnom liste nevyrobila dieru v priemere asi 1,5 cm. Bola to pre mňa katastrofa vtedy. Stále som tam, si pamätám, taký pochmurný septembrový podvečer, ja stojím sama s tým pracovným listom, s tou dierou a vôbec som si nevedela predstaviť, ak budem môžem ďalej pokračovať, ak ja toto zvládnem. Možno je dôležité povedať, že ja som vtedy bola na to sama. Moja mama rok predtým zomrela a môj otec prepokladá mal úplne iné starosti, ako robiť úlohy s prváčkou a fakt by mi bolo podlo, keby niekto povedal, že na tomto život nestojí a však niečo si sa naučilo, ako vôbec nič si z toho nerob. Ale teda ja som takúto možnosť vtedy nemala. A vedela som to. Potom, keď bol prváčik môj syn, tak tá príhoda vo mne ožila. Ale ožila úplne živo. Bolo to, ako keby to bolo dnes. A vtedy som sa ja tak nejako nevedomo rozhodla, že toto sa môjmu dieťaťu stať nemôže. Že nemôže sa nikdy stať, aby môj syn bol s niečím takto sám. A tak teda ja som ho v tom jeho školskom živote sprevádzala úplne na každom kroku. A pravdepodobne som ho uchránila od frustrácií podobného typu, ako som mala ja. Ale som si istá, že som ho ubrala aj príležitosti o tie frustrácie dobré, kedy sa mohol o sebe niečo naučiť, kedy mohol zistiť, že na to má, že je dobrý, že je šikovný, že je múdry. A toto si myslím, že je taká veľká nástraha rodičovstva, že nám to v podstate úplne všetkým hrozí. Že s narodením dieťaťa začnú ozývať aj naše nevyriešené témy. A dôsledkom toho sa stáva, že potom sa neriadíme podľa toho, kde je naša hranica, ale riadíme sa, respektíve ideme fúkať svoje boliesti, ktoré sú nezahojené. Hranicu spomínam preto, lebo si myslím, že vo výchove je to obzvlášť dôležitá zručnosť, respektíve vedomie svojej hranice, si myslím, že je veľmi dobrá pomocka, pretože len tým, keď dieťaťu ukáže, kde stojím ja, keď ja som schopná svoju hranicu prečítať a som schopná ju vyjadriť úplne jasne, tak vtedy dávam dieťaťu možnosť, aby zisťovalo, pokiaľ siaha iný človek a pokiaľ siaha ono. Čiže mne to príde oveľa lepší spôsob a prirodzenejší a účinnejší, ako keď ja sa zvonku snažím dieťaťu vymedzovať jeho hranice. Keď mu hovorím, toto môžeš, toto nemôžeš, toto je tvoje, toto je moje. Nie. Treba to zažiť na vlastnom tele, na vlastnej kože. Myslím si, že hranica nie je dôležitá len po výchove, ale že je to veľmi dôležité vedieť aj pre seba. Že vedieť túto hranicu v sebe vnímať a vedieť si ju jasne vymedziť. Je to veľmi významné kvôli tomu, aby sme dokázali seba čítať. Každý život, celý život je v podstate jeden vzťah. Všetci sem prídeme dôsledkom nejakých vzťahov a okonáhle sa narodíme, prvýkrát sa nadýchneme, tak si začíname vytvárať vzťah k sebe. Vytvárame si ho prostredníctvom tých relevantných ľudí, ktorí sú tam prítomní, a najčastej sú to teda rodičia. A ten vzťah k sebe si vytvárame podľa toho, ako sa títo ľudia vzťahujú k nám. Ak sú títo ľudia schopní veľmi citlivo vnímať naše potreby, ak sú títo ľudia schopní tieto potreby nám naplniť čas a v dostatočnej miere, a ak k nám prehovárajú spôsobom, že počujeme napríklad vety, že
ty si pekná, múdra, šikovná, ty to dáš, ty na to máš, tebe sa dá veriť, tak si začneme vytvárať v sebe vzťah takýto, že sme dobrí, šikovní, múdri a o svete si začneme myslieť, že je to dobré miesto pre život. Ak sa však narodíme do prostredia, kde to takto nefunguje, kde nedostaneme to, čo potrebujeme vtedy, kedy to potrebujeme a nie v tej miere, ako potrebujeme, tak si začneme o živote myslieť, že to miesto nie je až také bezpečné a začíname byť ostražení. Ak dostávame informácie typu nie si až taká modrá, pekná, šikovná a až tak veľmi sa ti veriť nedá, a tieto informácie teda môžu byť aj nemé, môže to ísť v podtexte, tak si začneme vytvárať na seba tento názor. To, ako nás vidia títo dôležití ľudia, ten náš život, to sa začne kódovať do nášho seba obrazu. Je také porekadlo, asi mnohí ho poznáte, asi možno všetci, že oheň je dobrý sluha a zlý pán. Čiže ak my sme tí ľudia, ktorí mali to šťastie a vytvorili si názor na seba a na svet pozitívny, tak môže sa nám začať v živote diať, že začneme horieť vo mňom vášne. Čo to znamená? Asi to mnohí poznáte, ak robíte veci s vášňou, tak tie veci bývajú také živé, živelné, tie veci bývajú zaujímavé, tie veci bývajú inšpiratívne. Dobre sa v tom cíti a vidíte to, že to iných zaujíma, že to je príťažlivé. A čo je ešte dôležitejšie, ak robíte veci s vášňou, tak si naplňate vlastné potreby. Možno poznáte hierarchiu potrieb Abrahama Maslova, humanistického psychológa, a ten má v tej svojej pyramide úplne na vrchu potrebu sebarealizácie a keď horíte vášňou, tak si naplňate túto potrebu. Čiže tento oheň nie je spalujúci. Vtedy je ten oheň dobrý sluha. Ak teda ale to sme nemali to šťastie a nemyslíme si o sebe tie najlepšie veci a až tak si neveríme, tak nám naopak môže hroziť, že začneme horieť ohňom, ktorý je spalujúci a na konci ktorého je vyhasnutá pahreba. Možno to znie všeobecne, čiže poviem také typy ľudí alebo spôsoby správania, ktoré môžu takémuto niečomu človeka privádzať. Nemám to veľmi rada, nie som priateľkou typológie, alebo si myslím, že každý človek je jedinečný exemplár a nie je možné dvoch ľudí porovnať, ale teda chápte to ako iba na ilustráciu. Vyhoreniu vedú spôsoby života ľudí, ktorých nazývame napríklad, že racionálne bytosti. To sú takí ľudia, ktorí sa opierajú viacej o inteligenciu, viacej sa opierajú o vôľu, viacej sa opierajú v živote o logiku. Potom takí ľudia, ktorí majú akýsi menší kontakt so svojimi emóciami. Takže keď si to predstavíte na fyzickom tele, predstavte, že by ste sa rozhodli, že pôjdete odbehnúť maratón, ale zlomili by ste si nohu. Ak by ste boli pod vplyvom nejakej anestézie, tak by sa vám to mohlo podariť, ak by ste tam samozrejme mali spojené ešte iné predpoklady, že máte natrénované a tak ďalej. Bolesť by vás nemusela odradiť. Normálne by ste ho nevnímali, odbehli by ste 42 km. Ale asi si dokážete predstaviť, že aké devastačné zranenie končatiny by ste to dobehnutí mali. Potom ľudia, ktorí chcú dobre vyzerať, podľa mňa tiež sú v riziku, lebo chcieť dobre vyzerať znamená, že to, ako vyzerám, je podľa mňa pre iný nepriateľné, čiže mám pocit menejcennosti a tento chcem pred svetom zakrývať. Stojí to veľmi veľa energie. No a perfekcionisti takisto, pretože to sú ľudia, ktorí si veľmi ťažko povedia, že teraz už stačilo, že to dobré.
už dosť. To, čo je podľa mňa ale v tomto procese, nazvime ho, že smerujúce, procese smerujúcom vyhoreniu, najväčší potenciál majú ľudia, ktorí ťažko zvládajú konflikt, respektíve sa mu vyhýbajú. Skúsim povedať príklad takého bežného partnerského konfliktu. Asi mnohí tu žijete v partnerstve, ale nemusí to byť konflikt iba partnerský. Za tým protagonistom môžete kľudne dať hocikoho iného šéfa v práci alebo prípadne aj nejakú sociálnu skupinu. Ja som taký dynamický typ človeka, čo sa týka tráveného voľného času. Nemám rada športy, keď by som najradšej trávila na bicykli alebo na turistike, alebo by som behala niečo takéhoto druhu. No a žijem v partnerstve a žijem s partnerom, ktorého ja tak ako s láskou žijem nazývať, že kaviarenský povalač. A to je typ človeka, ktorý má chuť oddychovať pri kávičke, cigaretke a pri debatke. Čiže asi si dokážete predstaviť, ako vyzerá víkend, teda možnosť dohody pri voľnom víkende má značný potenciál konfliktnosti, lebo tieto tendencie naše sú veľmi rozdielne. Čím väčšia rozdielnosť, tendencia, tým je väčšia možnosť konfliktu. No a teraz ja teda prídem obyčajne, keďže ja som tá aktivnejšia v tomto, a prídem a poviem, že tak čo budem robiť v nedeľu? Ja som sa chcel bicyklovať. No a môj partner povie, že fú, tak ja by som chcel do obeda variť, potom by som si kúpil formulu, no a prípadne môžeme ísť potom do mesta na kávu. Vzhľadom na to, že my si to obidvaja otvorene povieme, tak je to fajn, zatiaľ sme dobré, ale vzniká problém, lebo ja strašne chcem ho získať pre svoju aktivitu a strašne ho chcem získať na spoluprácu. Tak začnem točiť kolečka, začnem licitovať, začnem robiť všetko, čo viem, čo som schopná, aby som ho získala. Predpokladám, že robia no to isté, ale keď sa to nejako nikam nepodne, tak zrazu vznikne situácia, že už bolo úplne všetko povedané, už nemám čo povedať. A vidím, že ja som sa nepohla ani o mňu, literálne on. Čiže nenadviazali sme dialog, ani proste nič sa nestalo. A táto fáza také bezmocnosti sa zvykne nazývať vo fáze konfliktu poplachovou fázou. Pre túto fázu je charakteristické prežívanie strach. Že bojím sa, pretože už som všetko spravila, už nemám čo spraviť a nič nepomohlo. No a táto fáza teda potom pozvolne prechádza do fáze odporu a vo fáze odporu už sú iné vety, už začnú úplne iné vety padať. Už taká veta, že ja sa chcem zbicyklovať, už vôbec nepadne, už padajú vety typu, že ja nechcem byť celú nedeľu doma. Čiže už sme iba v odpore, čiže už vlastne nehľadáme, ako spolupracovať, lebo to nešlo, ale snažíme sa udržať na svojej pozícii, čiže celá naša energia sa sústredí na to, aby sme nepodľahli tomu, čo chce partner. Táto fáza je veľmi vysilujúca a je veľmi významná vo fáze konflikte, pretože požiera najväčšie množstvo energie. Typickým prežívaním pre túto fázu je hnev. Strašne sa hnevá. Bezmocnosť produkuje hnev. Samozrejme, toto tiež môže trvať iba určitý čas, pretože každý odpor sa v jednej chvíli vyčerpá, čiže sama sa vyčerpám svojim odporom. A dostávam sa do fázy vyčerpania, kedy už je iba také ako sklamanie, taká strašná aj fyzická únava. Už vlastne normálne nevládzem, lebo vlastne už veci, ktoré mi trvali predtým 5 minút, mi trvalo 10, neviem sa sústrediť. Proste už aj to prežívanie je poznačené tým vyčerpaním a dôsledku toho potom vstúpim. Takže toto je taký ako príklad toho, ako môže konflikt končiť. A ako môže konflikt posúvať človeka k vyčerpaniu.
Poviete si, že však Ježiš Maria, jeden konflikt, jasné, jeden malý konflikt nás určite nedovedie do fázy vyhorenia, ale pokiaľ takýmto spôsobom žijeme a konflikty, vlastne všetky konflikty riešime týmto spôsobom, aj keď riešime v úvodzovkách, tak môžeme v živote prísť do takéhoto nepríjemného štádia. Ako by to mohlo byť ináč? Napadá vás, ako by to mohlo vyzerať inak celé? Máte niekto nápad? Vysadíte recyklovať a musíte... To je jedna z možností. Ide náhodou do sklepa. Áno, dobre. OK, dobre, tak ja skúsim takto povedať to procesne, že myslím si, že v tej fáze prvej poplachovej sme na tom rovnako, že keď sa stretnú tie protichodné tendencie, keď sa stretnú dva strachy, tak príde k nárazu a vystrašíme sa, hej. Keď sa stretnú dva strachy, sú dvaja ľudia, ktorí sa boja a nedá sa s tým pohnúť, hej. Čo by sa mohlo diať inak? Keď si predstavíte fľašu šampanského, ktorú takto ako roztrepete a teraz tie bublinky sa tam zbláznia, vzniká tam tlak, tak to je asi metaforická alebo obrazne tá fáza poplachová. Ak my ale tú fľašu otvoríme, tak uvoľní sa tlak, časť tekutiny sa dostane von a vo fľaši vznikne priestor. V tom našom konflikte by to znamenalo, že ja tú emóciu, ten hnev, ktorý sa tam nahromadil, ktorý vznikol v dôsledku tej bezmocnosti, si dovolím prežiť. Dovolím si slobodne sa nahnevať, pustiť svoj hnev von. Verím natoľko nášmu partnerstvu, že môžem si toto dovoliť a zároveň verím aj sebe. Keď si predstavíte teraz tú fľašu, vznikol tam priestor, čiže do toho priestoru, ktorý sa tam vytvoril, z ktorého odišla tá emócia, sa vráti racionalita. A vtedy ja získavam možnosť začať rozmýšľať. Už mám rácio prístupné k uvedomeniu. Čiže a ja teraz môžem začať rozmýšľať, že fú, dokiaľu, čo sa stalo, že čo som sa to ja tak zlákla, že ja som sa musela veľmi zlákať, keď mi takto vystrelila emócia. A ja môžem prísť na to, neviem, vymyslím si, môžem prísť na to, že fú, zlákla som sa toho, že tak ja mám to so mnou na, že keď on vôbec, ja to jemu je úplne jedno s mojim cením, ale on vôbec nemá chod uvažovať na tým, čo by som chcela ja, že má on ma vôbec rád, alebo môžem sa takto ako bazálne zlaknúť. Toto, čo ja o sebe zistím, môžem partnerovi komunikovať. Vieš čo? U mňa sa stalo toto a toto. Alebo môžem spraviť ešte inú vec. Ako náhle prídem do toho štádia, teda tej, keď to šampanské z tej fľaše vystrelilo, vo mne nastal väčší pokoj, čiže vo mne vzniká oveľa väčší priestor na empatiu. Čiže ja sa môžem začať pýtať jeho, alebo môžem byť empatická a ponúkať hypotézy, napríklad, že aha, všimla som si, že ti vystrelila emócia, si sa veľmi zlakol aj ty, že zrejme teda ťa to prekvapilo, že ja vôbec nemám tu vyvažovať o tom, čo by si ti chcela, alebo potrebovala, si sa jednoducho toho zlakol. Môžeme sa začať vyprávať týmto spôsobom, ale už kráčame k porozumeniu. Už sme na ceste porozumenia. Čiže ak ja pocítim, že on mi rozumie, tak ja som vtedy oveľa viacej náchylná začať zvažovať to moje chcenie. Môžem začať rozmýšľať nad tým, že konec koncov je to úplne jedno, čo budeme robiť, ale je s ním dobré, chcem s ním byť, a je to úplne jedno vlastne, čo robíme. Čiže je možné konflikt vyriešiť aj týmto spôsobom, ale ten bod je tam dôležitý. To uvedomenie, alebo respektíve zachytenie tej emócie a slobodné odžitie emócie. Celú vec to mení. Dostala som takú otázku, laickú, predtým, keď som si myslela, že čo ty chceš tým ľuďom vyprávať o vyhorení, však vyhorenie to je vlastne to, že máš moc roboty, nie? Tak trocha prestaneš menej pracovať, alebo to, čo preháňaš, prestaneš preháňať, ale je to vyriešené, nie? Vôbec to nie je takéto jednoduché. To sú iba dôsledky. Myslím si, že k vyhoreniu dochádza kvôli tomu, že nemáme v sebe harmóniu, nemáme rovnováhu. Strátili sme orientačný bod, nevieme podľa čoho sa máme orientovať.
Jeden konflikt víkendom určite nikoho z nás neodpálí, nedožení nás k vyhoreniu, ale dá sa tomu predchádzať viacerými spôsobmi. Jeden zo spôsobov, ako predchádzať vyhoreniu, je taká akási komplexnosť žitia. Čo tým myslím? Býva to zobrazenie na takom modeli hrobáčika, tak skúsim vám ten model približiť. Predstavte si hrobáčika, ktorý má hlavu, má teličko a má 6 nôh. 3 na jednej strane, 3 na druhej. Jedna noha predstavuje rodinu, vzťah, druhá noha predstavuje prácu, zamestnanie, tretia predstavuje zdravie, fyzickú kondíciu, štvrtá predstavuje naše sociálne kontakty, piata predstavuje koníčky, záujmy a tá šiesta je viera, spiritualita. Tam si dajte, čo chcete. Niekto verí Boha, niekto verí pravdu, niekto verí seba. Každý máme nejakú vieru, ktorá nám pomáha žiť. Ak máme všetky tieto oblasti rozvinuté rovnomerne, tak potom aj v oblasti, v ktorej zlyhávame, v oblasti, v ktorej sa nám treba nedali riešiť ten spomínaný konflikt porozumením alebo vyčerpaním, tak tie iné oblasti nám dokážu pomôcť, že ešte stále sme stabilní, ešte ten chrobáčik sa akože dokáže aj po pomerne nerovnom teréne pohybovať. Ešte som čítala o takej žene, ktorá sa práve prišla liečiť zo syndromu vyhorenia kvôli tomu, že jej zomrela mačka. Asi si poviete na prvé počutie, že však toto je nejaká blbosť, že predsa sa nezrúti dospelý človek kvôli tomu, že mu zomrie mačka. Je to za určitých okolností možné. Okolnosti tejto ženy boli také, že sa v nejakom krátkom časovom období sa rozviedla, prišla teda o rodinu a vzťah, presťahovala sa do úplne iného mesta, čiže prišla o všetky svoje sociálne kontakty a v tom istom čase jej diagnostikovali akési chronické ochorenie, myslím, dlhovo, niečo také. No a myslím si, že teda v tejto svojej životnej etape si určite nemyslela táto žena o živote, že je dobré miesto pre život. Tak sa rozhodla, že to vyrieši, takže si kúpi mačku. Kúpila si mačku a teda pravdepodobne toto zvieratko jej umožnilo prežívať svoje teda emocionálne potreby, mala kam investovať svoju lásku, nehu nahrádzalo. Nahradzalo jej to sociálne kontakty, záujmy, asi sa aj o svete myslela, že s tou mačkou je predsa len o kúsok lepší. A jedinú oblasť, ktorú mala rozvinutú, ten jej hrobáček mal jednu nohu a to bola práca. Že asi si dokážete predstaviť, že keď jej tá mačka zomrela, tak celý ten jej systém sa jednoducho zrútil. Čo je možné robiť okrem toho, okrem snahy o komplexnosť žitia. Myslím si, že veľmi fajn je cesta vedenia dialógu so sebou. Čiže ja môžem v každej životnej situácii a v každej interakcii si klásť otázky typu, že ako sa v tom ja teraz cítim, že toto je teraz príjemné alebo je to nepríjemné. Je to dobré alebo je to zlé. Respektíve môžem si klásť otázky typu, že na čo to ja vlastne robím, respektíve na čo to potrebujem, alebo akú potrebu si ja teda idem teraz naplňať tým, že to robím. Je to cesta k sebe, je to cesta k tomu, aby sme porozumeli vlastne našim motivom a tak sa dostávali v zdroji. Ak sa teda so mnou vrátite k tomu môjmu úplne úvodnému príbehu, ktorý som hovorila o synovi, tak ja som vtedy začala toto robiť, čo vám hovorím, že v mojom živote bolo veľmi významné obdobie rodičovstva. Považovala som to za veľmi zmysluplné, že byť rodič, vzdelávať a proste nejako sprevádzať dieťa životom k tomu, aby sa mi darilo. Ja som nikdy nič dovtedy zmysluplnejšie v živote nenašla. No a ja som to teda robila, venovala som tomu všetku svoju energiu, ale
Potom som začala zistrovať, že doktor, že úplne sa mi to nedarí, že to dieťa si prosperovalo veľmi dobre, lebo však inteligencia tam bola, čiže školské výsledky boli výborné, že excelentné, ale videla som tých sociálnych kontaktov, že sa mu úplne dobre nedarí. Že je taký, aký si nie je úplne svoj. No a pre mňa toto bol teda veľký motív k tomu, aby som sa začala klásť tieto spomínané otázky. A začala som ten svoj domček z vyslúbenosti, ktorý som ja stávala veľmi ako poctivo, tak začala som hľadať, že kadiaľ mi tam tečie. Videla som, že som tam predtým podsúvala nejaké vedrá, lebo mi bolo už asi jasné, že mi tam tečie. A potom som našla odvahu a vyšla som hore na tú strechu, našla som postupne tie diery a začala som ich teda zapchávať. To, čo mne vtedy pomohlo, ja som naozaj veľa o nevedela vtedy o vzťahoch ani o rodičovstve, že každý sa určite za pochodu, ale niečo ako sedliacký rozum, že som mala a mala som prístupnú takú informáciu, alebo teda bola som presvedčená o tom, že ak ja vidím, že moje dieťa neprosperuje úplne dobre, tak za tým nemôže byť naozaj nikto na tejto planete iba ja. To bol môj motiv. Chcem povedať na záver, že si myslím, že každý z vás má kapacitu a potenciál hľadať si tú svoju cestu v sebe, v tej rovnomernosti, v tej nejakej stabilite, rovnováhe. A myslím si, že ak ju nájdete, možno by mnohí ste už našli, ale že táto cesta spôsobí to, že jedného dňa naozaj budete horieť iba ohňom vášne a nie ohňom vyhorenia.